Lamina. Odborníci na strechy a fasády. Lamina je slovenská rodinná firma s viac ako 35-ročnými skúsenosťami. Ponúkame komplexný sortiment pre strechy a fasády. Či už ide o strešné krytiny, odkvapový systém, strešné doplnky, PIR izolácie a bezpečnostné prvky pre strechy. Záleží nám na našej planéte a preto sme radi, že prinášame na trh ekologické zelené strechy a odvetrané fasády, ktoré zvýšia energetickú efektivitu stavieb. Spolupracujeme s renomovanými partnermi ako Bauder, Korotop, Ceda, Kronoplast, Galeko, US Steel a Euromat, vďaka čomu vieme garantovať vysoký štandard kvality produktov. Vieme, že kvalitné riešenia potrebujú aj silné zázemie a preto využívame vlastné výrobné kapacity, ku ktorým neodmysliteľne patrí aj strihanie, presné delenie a ohýbanie plechov, ako aj linka na balenie výrobkov. Školenia našich zamestnancov, ale aj partnerov neustále zvyšujú našu odbornosť. Vlastný areál a doprava zabezpečuje rýchle a bezproblémové dodanie tovaru. Náš tím odborníkov vám poskytne komplexné poradenstvo a navrhne optimálne riešenia pre každý projekt, od fasády až po zelenú strechu. Lamina. Partner na dlhodobé vízie a projekty.